Takže skôr ako chlapci zaspievajú, ja by som poprosil reprezentanta hostovskej krajiny, aby ich privítala tradičným slovenským spôsobom, chlebom, soľou a slivovicou. Maťo Ďurinda. Dobrý večer. No ja chlapcov z Modern Talking dobre poznám. Áno. My sme spolu vystupovali. Myslím, že to bolo v Ein Kessel Buntes. Sie zusammen gucken. Ein Kessel Buntes. Ja, Robokazík. Ja. Robokazík, schön sexy. Nein, Robokazík. Maťo Ďurinda, Tublatanka. No, nech sa Maťo Ďurinda. Áno, no tak žiaľ, nepozná ťa, ale tak nevadí. Okay, nech sa páči. Ja, Slivovic. Ja. Bitte. Perfekt. Ja. Ďakujeme, Maťko. Ďakujeme pekne. Radšej by sme vás už konečne mohli aj tu oficiálne po slovensky privítať. Takže ja poprosím soľ, slivovicu a chlieb. Joj, vidia, myči nás. Ja chlapcov z Krímešu tiež poznám. Ja. My sme spolu vystupovali na Miss Hungária Pannonia. Miss Hungária Pannonia. Ja, Robokazík. Robokazík, bajuszos, fúzati. Bajuszos. Ďurinda. Ďurinda. Nem tudom. Kazík tudom. My nepoznáme. Ja sa na to môžem vykašľať. Chlapci, uhnite si. Nastal totiž čas, aby sme si predstavili aj zástupcu zo Slovenska. Našu vlast na cene Eurovízie totiž zastupuje Maťo Ďurinda a skupina Tublatanka.